Do integrovanej investície v oblasti školstva je zapojených 5 stredných odborných škôl z riadovateľskej pôsobnosti PSK. Celkovo je na rozvoj vzdelávania pre tieto školy určených vyše 40 miliónov eur z rôznych operačných programov. Stredná odborná škola agropotravinárska a technická v Kežmarku a stredná politechnická škola Andyho Varhola v Medzilaborciach už majú odsúhlasených k marcu viac ako 5 miliónov eur na konkrétne projekty, ktoré sú začiatkom investícií. Bol identifikovaný zoznam škôl, ktoré sú najviac pripravené dnes prijímať investície zo štrukturálnych fondov na to, aby boli efektívne tieto peniaze využité na zvýšenie kvality odborného vzdelávania. V Kežmarku sa bude za vyše 500 000 eur modernizovať budova elokovaného pracoviska v obci Rakúsy. To navštevujú rómski žiaci. Pochádzajú z veľmi chudobných rodín a majú problém, hlavne čo sa týka financovania dochádzky do Kežmarku. Vidíme, že na súčasné podmienky nie je tá budova nejak aj zvnútra, nám už nevyhovuje, lebo je malá. Sa urobí pristavba a samozrejme urobí sa aj nastavba, čiže na to prízemie príde jedno poschodie. Pre odbornú školu v Kežmarku je to len jeden z plánovaných projektov a ráta sa s vyššou finančnou injekciou, a to spolu až 6,4 milióny eur na rozvoj vzdelávania a jeho prepojenie s potrebami trhu práce. V Medzilaborciach je plánovaná rekonštrukcia školy na Duchnovičovej ulici a takisto budov praktického vzdelávania na Mierovej ulici. Modernizácia našej školy je rozdelená do dvoch etáp. V prvej etape sú to rozsiahle rekonštrukcie budov v hodnote 2,2 milióna eur. V druhej etape vynovíme materiálno-technické vybavenie, napríklad to bude zostava 3D tlačiarne so sintelovacou pecou a umývacou stanicou, trenča fréza, nástroje pre solárskú dielňu, zariadenia pre autodielňu a ďalšie didaktické pomôcky za vyše 825 000 eur. Prešovská župa chce z SOŠ Politechnickej Andyho Varhola v Medzilaborciach vybudovať moderné vzdelávacie centrum v oblasti služieb, spracúvania dreva, strojárstva a elektrotechniky. Hrad v Starej Ľubovni čaká po ukončení nadchádzajúcej letnej turistickej sezóny ďalšia veľká rekonštrukcia za vyše 850 000 eur. Konkrétne ide o severovýchodné hradby a tretie nádvorie. Časť tejto hradby totižto spadla, časť hradby je v havarijnom stave, takže pôjde jednak o konzerváciu a reštaurovanie hradby, ktorá ešte stojí. Budú to hlavne statické práce, aby sme zabezpečili to, aby sa nezosúvalo nádvorie, po ktorom chodia momentálne 10 000 návštevníkov. Tie investície do hradu sú skvelou šancou, aby sme návštevnosť tohto hradu ešte zvýšili, pretože je to veľmi dobré, keď naše kultúrne organizácie hľadajú pre svoju činnosť, ale aj na obnovu, aj mimo rozpočtové zdroje. Tie sa podarilo získať z norského finančného mechanizmu a spolufinancovanie poskytne krajská samospráva. Spadnutý hradobný múr odhalil ďalšie tajomstvá hradu, ktoré budú návštevníkom po plánovanej rekonštrukcii sprístupnené. Vzácne artefakty historických vojenských kasární predstaví nová, interaktívna a zážitková expozícia. Máme, dá sa povedať, niekoľko stoviek kusov vzácnych archeologických nálezov, ktoré potom návštevníkovi v tom roku 2024 budú prezentované. Chceme poukázať na taký život, každodenný život vojenskej posádky na hrade Ľubovňa. To, čo sa plánuje na Ľubovňanskom hrade vďaka týmto norským fondom, poskytne návštevníkom širší rozmer v aktivitách, ktoré tento hrad je schopný robiť a v ktoré vlastne nás posunú v poznávaní tej minulosti. Okrem spomínanej expozície vojenských kasární pribudne na treťom nádvorí Sokoliarsky dvor, kde bude umiestnená stála scéna sokoliarov. Tá ponúkne ukážky sokoliarského remesla, terapiu s handicapovanými návštevníkmi, tvorivé dielne zamerané nielen na sokoliarstvo, ale aj ostatné hradné remeslá ako alchymista, parfumér, kováč a bylinkár. Poslanci krajského parlamentu sa stretnú 29. marca a vzhľadom na platné opatrenia pôjde opäť o online rokovanie. Zaoberať sa budú napríklad správou o pasportizácii cykloturistických trás v Prešovskom kraji, prezentáciou projektu Poloniny Trail a súvisiacich aktivít v pilotnom regióne PSK, výsledkami kontroly NKÚ o využívaní finančných prostriedkov a majetku, ale aj výsledkami činnosti organizátora verejnej hromadnej dopravy spoločnosti IDS Východ a dofinancovaním projektov IROP z rozpočtu PSK na pokrytie nadlimitných výdavkov.
prezenčnej výučbe, ktorá je v čase pandémie koronavírusu umožnená končiacim ročníkom stredných škôl, má PSK už niekoľko týždňov vysoké percento škôl, kde sa takouto formou opäť vyučuje. Začiatkom tohto týždňa prebiehalo prezenčné vzdelávanie až na 59 župných stredných školách z celkového počtu 72, čo predstavuje 82%. V súlade so školským COVID-automatom sa nerealizuje prezenčná forma vzdelávania v stredných školách, ktoré sa nachádzajú v čiernych okresoch.